Podcast Nezhasínaj ťa prevedie príbehmi hrôzy, preto nie je vhodný pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Za siedmimi horami, za siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, žili tvory tajomné, diali sa veci záhadné. Takto by začínali príbehy, ktoré so skutočným svetom nemajú nič spoločné. Avšak nasledujúce udalosti sa naozaj stali. Len na nejaký čas upadli do zabudnutia. Nezhasínaj. Tajomná delta. Sobota, 9. september 1995. 26-ročný Američan Mark sa vezie v poloprázdnom autobuse popri hlavnom toku Dunaja. Fascinovane si prezerá ľudoprázdnu rovinu južného Slovenska. Všetko je tu pre neho exotické. Zožaté lány, učupené mestečká, staré traktory, aj pocestní predavači ovocia a zeleniny. Má namierené do obce Bodíky, ležiacej pár kilometrov severne od Gabčíkovskej priehrady. Je to jeho prvý výlet do prírody po mesiaci v bratislavskej jazykovke. Vodič autobusu má zapnuté hlasné rádio. Popovú odrhovačku prerušia rané správy. Je to už vyše týždňa, čo bol unesený prezidentov syn Michal Kováč mladší. Nedaleko Bratislavy ho zastavila skupina ozbrojených mužov. Vyvliekli ho z auta a násilím doňho naliali fľašu whisky. O pár hodín neskôr Kováča našli pred policajnou stanicou v Hainburgu. Ležal zbitý a v bezvedomí na zadnom sedadle svojho auta. Stále sa nevie, kto únos vykonal, ale niektorí politici považujú za objednávateľa predsedu vlády Vladimíra Mečiara. Vraj sa týmto pokúsil zdiskreditovať svojho kritika, prezidenta Kováča. Marko vláda slovenčinu dobre, no správy z divokej slovenskej politiky mu pripadajú ako otrepaná filmová gangsterka. Oveľa viac ho teraz zaujíma predpoveď počasia. Tento víkend bude pretrvávať letné počasie. Má byť slnečno a jasno. Teplota 25 stupňov, na juhu krajiny až 28. Podvečer sa môže vyskytnúť mierny vietor. Perfektné, zamrmle si Mark. Už sa vidí, ako najbližšie dva dni strávi v divočine Dunajskej delty. Jeho dávny sen sa mu konečne splní. Mark vystúpi z autobusu uprostred dediny a hneď sa zarazí. Na zastávke niet ani živej duše. Síce mešká 10 minút, ale dohoda bola, že ho tu bude čakať sprievodca. S Karčím sa zoznámili v jazykovej škole. Povedal, že je vodák a prevedie ho deltou. Mark rozmýšľa, či je v tejto pustatine telefónna búdka, z ktorej by si mohol zavolať. Vtedy k nemu z nedalekej krčmy vyjde pomalým krokom zachmúrený šľachovitý mladík. Na sebe má vyblednuté tričko s ručne nastriekaným nápisom Sepultura. Hovorí malátne, neochotne, ledva mu rozumieť. Ty si Mark? Karči včera chytil výrozu. Na splav ťa zoberiem ja. Som Peter. Teraz je Mark trochu v šoku. Ešte včera večer s Karčím telefonoval a všetko bolo dohodnuté. Peter stručne poznamená, že pozná Dunaj rovnako dobre a on sa nemusí báť. Za dvojdňový výlet si vypýta 500 korún. 500 vák? Zarazí sa Mark. Karči mi spomínal 3. Moje služby stoja 300. Zamromle neduživec. 200 korún stojí prenájom člna, večera a plán cesty. Mark si to v hlave rýchlo prepočíta. Je to asi 16 amerických dolárov. Vytiahne zhúžvané bankovky a podá ich Markovi. Chlapík ich schová do vrecka a ani nepoďakuje. Ukáže smerom k vode. Mark ho nasleduje, ale aj tak je z celej situácie rozladený. Karči ho mu odporúčali viacerí známi. Vedel dobre po anglicky, extrovertný a veselý týpek. Ale Peter evidentne nevie po anglicky ani ceknúť. Aj po slovensky rozpráva len úsečne. Ale
má na výber. Dnes je ideálne počasie na splav. Budúci týždeň môže byť všetko inak, pomyslí si Mark. Riskne to a vydá sa za Petrom k vode. Na brehu mŕtvého ramena stojí ošarpaná drevená búda. Starší pán so šedivou bradou tu prenajíma člny. Peter vytiahne z búdy dvojmiestné laminátové kanoe aj s pádlami. Nakoniec z drevenice vyloží aj plastový sud. Ten slúži na ochranu cenných vecí. Peter si uvedomí, že mu v batohu chýbajú cigarety. Odbehne si ich kúpiť do krčmy. Mark zatiaľ ukladá do súda svoje doklady, mikinu a fotoaparát. Uvedomí si, že Peter mu stále nedal žiaden doklad o platbe, ani zmluvu či poistku. Ak sa mu počas výletu niečo stane, môže mať problém. Nikomu v práci nepovedal, že sa vybral na vodu. Nevie o tom dokonca ani jeho matka. Ale snaží sa zahnať obavy. Iný kraj, iný mrav. Zmluvu asi nedostane. Súka do sudu zložený stan. Starý muž stojaci pri búde ho sleduje a nespokojne krúti hlavou. Nerobíte dobré, že chcete v týchto lesoch stanovať? Prečo? Spýta sa Mark. Trasu? Máte akú? Mark ukáže starcovi mapu, ktorú dostal od Petra. Starec ju chvíľu študuje a potom sa jej dotkne prstom. Odkedy dokončili priehradu, dejú sa tu čudné veci. Minulý mesiac našli chlapi niekde tuto v koreňoch stromov zamotaného utopenca. Bol som pri tom, keď ho tu nakladali do pohrebáku. Mal rybami vyžraté oči a veľkú ranu v hrudi. Chlapi vraveli, že mu chýbalo srdce. Markovi prebehne po chrbte mráz. Ale Peter sa už vráti a kývne na neho, že je už čas vyraziť na vodu. Sekundu predtým, ako Mark vloží nohy do člna, ešte zaváha. Je to naozaj dobrý nápad. Ale potom odhodlane vezme do rúk pádlo a kanoe sa spustí na vodu. Mladíci veslami ukrajujú prvé dĺžky v mŕtvom ramene. Peter je ako sprievodca v kanoe za dákom. Má síce chudé ruky, ale pádluje svižne. Markovi, ktorý sedí vpredu, chvíľu trvá, kým sa zladí s jeho rytmom. Príroda je v tejto časti Dunaja magická. Plná teplých farieb a diamantových zábleskov slnka. Breh rieky lemuje zástup vrb, z ktorých vyžaruje posvetná atmosféra. Takto Markovi opisovala deltu jeho matka. Narodila sa na Žitnom ostrove, len niekoľko kilometrov odtiaľto. Z Československa emigrovala ešte ako dieťa. Počase mladíci zvolnia tempo. Prúd ich sám nesie a Mark môže pádlo vymeniť za zrkadlovku. Zaostruje objektív a cvaká detaily vodného sveta. Nad trblietavou hladinou sa vznášajú veľké vážky, obďaleč sa objaví aj kormorán, loviaci strieborné ryby. Naozajstná balkánska džungľa, pomyslí si Mark. Teraz už šťastný, že sa sem vybral. Cestovatelia sú na vode už takmer hodinu. Do nehybných stromov sa náhle oprie vietor a pôvodne pokojná rieka sa splaší. Čln stratí stabilitu a nahne sa na stranu. Markovi takmer vypadne zrkadlovka z rúk. Prúd vody mu vyšplechne do tváre a on zahreší. Táto voda je zradná, uškrne sa Peter. Môžeš tu ľahko prísť k úrazu. Hlavne, keď si háčik. Mark nechápe, prečo sa mu sprievodca uškrňa. Zaplatil mu za to, aby mu pomáhal, nie aby ho kritizoval. Navyše, on nie je žiaden vodácky nováčik. Pripomenie Petrovi, že splavoval v Štátoch aj v Kanade. Farbisto opíše svoje skúsenosti na divokej vode. Očakáva nejakú reakciu, ale Peter zostane ticho, ako by ho ani nepočul. Mark je tým trošku pobúrený. Zaplatil si sprievodcu, ale tento mumák nemá toľko slušnosti, aby s klientom ochotne konverzoval. Mark očakával, že mu bude rozprávať o histórii, faune a flóre, ale Peter mlčí a pádluje, ako by tam Mark ani nebol. Rozhodne sa, že sa nebude vnucovať. Bude mlčať aj on. Rozhostí sa ticho.
počuť len žblnkanie vody, nárazy pádla a občas spev vtákov. A potom šumenie vrb, ktoré sa vlnia na brehoch. Je zvláštne. Znie to takmer ako spev. Marka to zaujme. Vytiahne Walkman. Rozhodne sa nahrávať zvuky okolitej prírody. Raz to bude spomienka na tento divný výlet. Asi po hodine vodáci vplávajú do užšieho kanála, kde sú pri brehu kôpky hníjúcich konárov. Začína sa dvíhať vietor. Slnko prekryjú mraky. Mark prestane nahrávať zvuky prírody. Všimne si, že voda v tomto ramene pomaly stúpa. Vysoké vrby pri brehu sa rozšumia ešte hlasnejšie. Je to čudesné. Mark má zrazu pocit, že príroda sa zmenila. Už nie je taká priateľská. Ako by ho chcela pred niečím varovať. Peter je stále ticho a to Marka znervózňuje. Začína uvažovať nad tým, či idú správnym smerom. Či nezablúdili do kraja, kde nie sú vítaní. Mark sa zahľadí na vzdialenú kopu naplaveného dreva pri brehu. Lepšie sa prizrie a vnútro mu odľaku zmeravie. Oh shit! Zahreší. Pozri, čo je pri tom kmeni! Peter sa tiež obráti k brehu. Asi 10 metrov od člna je vo vode niečo ako ľudský trup. Akoby sa mužská postava v hnedom dlhom semišovom plášti vznášala na hladine. Mark sa vystrašene spýta, či je to človek. Peter urobí 3 zábery pádlom k telu. To sa však rýchlo zosunie pod vodu a zmizne. Muži sa priblížia. Voda pri kmeni zabuble a z rieky sa svižne vynorí zviera. Meria asi 3/4 metra. Má lesklý hnedý kožuch a dlhý chvost. Po 3 sekundách sa skrie pod hladinu rieky. Je to len vidra. Zamumle Peter flegmaticky. Nerob paniku. Markové zdesenie sa zmení v uvoľnený smiech. Sám si zanadáva. Hysterčí. Je posratý od strachu. Nespoznáva samého seba. Prečo sa tak bojí? A čoho? Petra? Alebo tých vrb, ktoré tak zlovesne šumia okolo rieky? Nie, musí sa pozbierať. Nenechá si pokaziť tento výlet. Prejdú ďalšie pokojné a tiché hodiny. Slnko začína klesať k obzoru a cestovatelia sú hladní a unavení. Peter sa rozhodne usadiť na ostrovčeku, ktorý je lemovaný radom vysokých vrb. Mladíci vytiahnú laminátové kanoe na breh a hľadajú miesto na táborenie. Peter navrhne postaviť stan ďalej od brehu, na čistínke s nízkou trávou, odkiaľ je dobrý výhľad na všetky strany. Obďaleč nájdu aj pozostatky staršieho ohniska. To je dobré znamenie, pomyslí si Mark. Nie sme úplne mimo civilizácie. Kým Peter zbiera raždie na oheň, Mark sa snaží postaviť stan. Ide mu to pomaly. Slnko už zapadlo a na ostrov rýchlo padá súmrak. V diaľke počuť škrekot vtákov a zlovestný šum. A Petra nikde. Ako by ho ostrov pohltil. Marka zas ovládne úzkosť. Určite je to len hladom a únavou, pomyslí si. A sadne si k tmavému ohnisku. Konečne sa v diaľke zjaví Petrova postava. Nesie poriadnu dávku suchého dreva. Mark si trochu vydýchne. O chvíľu si už vodáci opekajú domáce špekačky a zapíjajú to pivom. Ohníček sliepňa došera a nálada sa zlepšila. Mark porozpráva, že je po matke Slovák a v Bratislave pracuje ako učiteľ angličtiny v súkromnej jazykovej škole. Prišiel na Slovensko, aby spoznal svoje korene. Aj Peter sa konečne trochu rozhovorí. Ako dieťa túžil vidieť Ameriku, ale teraz je spokojný aj na dedine. Robí technika na družstve a bubnuje v miestnej metalovej kapele. Občas píše aj texty a hudbu. Také tie temné o smrti a satanovi. Sepultura, Metallica, Black Sabbath. To sú jeho kapely. Inak je neškodný. Peter sa uškrnie.
Vytiahne z pahreby zo pár horúcich zemiakov a slaninu. Tak to je slovenské jedlo. Zješ ho a rovno infarkt. Mark sa zasmeje. Pochopil, že Peter je v pohode týpek. Len introvert. Chvíľu mu trvá, kým začne dôverovať cudzincovi. Keď je už jedlo takmer zjedené, na oblohe už svieti mesiac a hviezdy. Mark zahliadne v mesačnom svetle čosi zvláštne. Na tmavej hladine sa proti prúdu plaví plť a na nej stojí vysoká postava staršieho muža. Plťník má na sebe dlhý hnedý plášť s kapucňou a v ruke pádlo. Odtláča plť pomaly a mechanicky hore riekou. Meravo sa díva na turistov. Markovi zas stúhne žalúdok od úzkosti. Peter bez slova mužovi na plti zamáva. Starec dvihne ľavú ruku a prežehná oboch mladíkov. Potom zopne ruky k modlitbe. Po chvíli však opäť schytí pádlo a tlačí plť ďalej. Odvráti meravú tvár od cestovateľov a mizne v hmle ako duch. Toriti, to čo malo byť? Šepne Mark. On nás prežehnával? To je nejaký miestny zvyk? Neviem. Ja som si nič nevšimol. Poznamená Peter ľahostajne. Je to tu naozaj bezpečné? Starec, čo nám dával čln, hovoril, že by sa tu nemalo stanovať. O tom nič neviem. Ja tu stanujem bežne. Peter vysvetľuje, že mnohí tunajší ľudia sú bojazliví a nedôverčiví. Nenávidia hlavne turistov, ktorých tu začala lákať Gabčíkovská priehrada. Mark sa opýta, či naozaj z týchto vôd nedávno vylovili utopenca. Raz za čas sa tu nejaký utopenec objaví. Niekedy ho sem voda donesie až z Bratislavy. Aj minule tu niekoho vraj našli. A nemohlo niekto zavraždiť? Vrta v hlave Američanovi. Čo by nie? Flegmaticky odvetí Peter. Počul som, že ho zabili malfoši z Dunajskej Stredy, ale možno sa len ožral a spadol do vody. Petrov flegmatizmus Marka vôbec neupokojí, skôr naopak. Keď sa chystal na Slovensko, netušil, že tu bude až toľko násilia. Ak si miestni gangstri dovolia za bieleho dňa uniesť prezidentovho syna, aký pocit bezpečia tu môže mať obyčajný človek? Zrazu má zas pocit, že celý tento výlet bol obrovská chyba. Ani príroda na neho nepôsobí priateľsky. Ako by sa na neho voda aj vrby dívali. S odporom, ako na votrelca. Hlavou mu beží iba to, že sem nemal radšej ani chodiť. Aby zahnal nepríjemné pocity, príjme od Petra ploskačku tvrdého a poriadne si upije. Do tela sa mu rozplynie alkohol. Peter stále len sedí a díva sa do ohňa bez slova. Mark pozoruje rieku a zrazu si uvedomí príšerný fakt. Od ich príchodu sa hladina dvihla takmer o meter. Peter pofajčieva a stoicky poznamená, že do dvoch dní môže voda pokojne zaplaviť ostrov. Prvé roky po postavení Gabčíkova boli mnohé bočné dunajské kanály vyschnuté. Až od tohto leta do nich začínajú púšťať viacej vody. Miestni o tom vedia, preto všade rozširujú, že je tu nebezpečné stanovať. Mark sa vydesene opýta, či nemôže celý tento ostrov skončiť pod vodou. Peter prikývne, ale zároveň dodá, že dnes sa to určite nestane. Najskôr zajtra podvečer, ale to už budú dávno preč. Ale posledné slová mu z úst odnesie vietor. Zdvihol sa náhle a každou sekundou mocnie. Mark sa vystrašene obzerá. Peter ho ubezpečuje, že vietor určite v noci ustane. Predpoveď počasia žiadnu výchrycu nespomínala. Prejde ďalšia hodina, ale výchrica neustáva. Naopak, pridružil sa k nej divný, šumivý zvuk. A potom v diaľke sa ozve dunenie podobné výstrelom z brokovnice. Čo to má byť? Opýta sa Američan popudene. To sú výstrely?
Peter na Marka len nechápavo pozerá a zazýva. Ale nie. Asi niekto v dedine oslavuje narodeniny. Ale na oblohe nevidieť žiadne svetlice. Z diaľky počuť len ďalšie dunenie, ktoré tentokrát pripomína gong. To určite nebude dedinský ohňostroj, myslí si Mark. Len či to nie sú tí mafiáni z Dunajskej Stredy? Peter si pokojne poťahuje z cigarety a zdá sa, že jemu rachot neprekáža. Alebo ho vôbec nepočuje. Dunivý zvuk sa začína približovať, ako by k ním kráčal z druhého brehu. Začne ho sprevádzať aj zavíjanie vetra. Markovi ten vysoký, premenlivý tón pripomína akýsi spev. Hlasy, desiatky hlasov, ako gregoriánsky chorál. Na moment je tou zvláštnou hudbou očarený. Ako by ten kvílivý a svištivý zvuk vydávala planéta letiaca po obežnej dráhe. Dunenie však ten chorál prehluší. Mark si dlaňami prikrie uši a opäť pocíti úzkosť. Vklzne do stanu a zo svojho vakuvilový mapu povodia Dunaja. Chce zistiť, kde sa vlastne nachádzajú. Či je v okolí naozaj nejaká dedina. Zapne si ručnú baterku, no tá len zabliká a náhle zhasne. V stane je tma, preto sa vráti s mapou k ohnisku, kde už dotlieva oheň. Peter pri ňom stále nehybne sedí. Mark zatiaľ hľadá na mape miesto, na ktorom sa nachádzajú. Prekvapene zisťuje, že ich ostrov na mape nie je zakreslený. Obáva sa, že ani jeho sprievodca nevie, kde vlastne sú. Ale neboj sa, nezablúdili sme, číta mu myšlienky Peter. Akurát je tu slabý oheň. Peter sa zdvihne a odchádza zbierať drevo, aby ohnisko nezhaslo. Marka ťahá na spánok, ale nechce si ísť ľahnúť do stanu. Je presvedčený, že pri tlejúcom ohnisku je to bezpečnejšie. Výchor konečne ustal. Zrazu je úplné bezvetrie. Ale Peter sa stále nevracia. Mark sa zdvihne od ohniska a zamierí k rieke, ktorá je takmer nečujná. Pri brehu zdvihne hlavu k nebu a náhle pochopí pôvod toho zvláštneho zvuku. Vrby. Sú to tie vrby. To oni vydávajú ten zlovestný spev. Je úplné bezvetrie, no oni sa hýbu a ševelia. V tej chvíli si spomenie na starú hororovú poviedku. Už si presne nepamätá na meno autora. Bol to Poe? Alebo nejaký Blackwood? Čítal to niekedy na strednej škole. Odohrávala sa práve tu, niekde na Dunaji. Ani na detaily si už nespomína, ale pamätá si, že aj tam boli zlovestné vrby. Vtedy dávno ho vydesila. Ale celé roky si na tú novelu nespomenul. Až dnes. Keď sa zahľadí na vrby, ako sa kníšu v bezvetrí, tak mu napadne, že to nie sú neživé stromy, ale bytosti. Inteligentné stvorenia, ktoré sa na neho dívajú a niečo mu hovoria, ako by mu hrozili. Zrazu mu mráz prebehne po chrbte a stuhne v krči. Z jedného stromu sa oddelil tieň. Tmavá, mužská postava. A blíži sa k nemu. Markovi sa rozbúši srdce. Ide mu vyskočiť z hrude. Je to, našťastie, Peter. Mark si vydýchne. Nechápe však, prečo sa jeho sprievodca motá medzi vrbami ako duch. Ale čo sa plašíš? Cestou mi prestala fungovať baterka. Nesiem drevo. Prečkáme tu noc a zajtra hneď za svitania sa odtiaľto vymoceme, hovorí Peter a prikladá na oheň. Mark si ho pozorne všíma. Pozoruje jeho gestá, tón hlasu a oči. Na vonok vyzerá všetko v poriadku, ako aj predtým. Je pokojný. Ale len zdanlivo. Niečo sa zmenilo. Niečo sa v tom lese stalo. Po chvíľke mlčania Peter povie.
Vrátime sa domov rovnakou trasou. Je tu niečo čudné. A teraz to Mark pochopil. Celý čas bol jeho sprievodca flegmatický, stoický, ale teraz bolo v jeho hlase niečo iné. Strach. Peter sa bojí. Tak predsa aj on cíti to isté, čo Mark. Ako to myslí, že čudné? Spýta sa Mark a počuje, že sa nehovládol. Hlas sa mu chveje strachom. Do konárov stromov sa opäť oprie vietor. Peter zašepká. Ten vietor, ten šum. Počúvaš ho? Jaký si diabolský, nečistý, zlý. Nezdá sa ti. A toto je presne veta, ktorú Mark nechcel počuť. Už si je istý, že to nie sú len jeho halucinácie. Peter sa lenivo natiahne. Poďme radšej spať. Je pol jednej. Zobudíme sa hneď na svitaní, tak okolo 4. a hneď odtiaľ to vyrazíme. Nezabudni si nastaviť budík. Mark prikývne. Peter sa vymočí na oheň a posledné uhlíky zhasnú. Vodáci vojdu do stanu. Rýchlo vlezú do spacákov a po chvíli zaspia. Uspatý pivom, slaninou i strachom. Keď sa Mark zobudí, vôkol neho je úplná tma. Cíti sa čerstvo, ako by spal celé hodiny. Siahne po ručnej baterke a tá prekvapivo zas funguje. Pozrie sa na hodinky na zápestí a neverí vlastným očiam. Ukazujú 10 minút po polnoci. Je si istý, že šiel spať o pol jednej. Čo sa to deje? Vari sa tu vrátil čas? Pozrie sa na Petra. Leží na chrbte a hlasno chrápe. Pred stanom počuť zavíjať vietor. Búši do látky a lomcuje ňou. Mark pomaly švornožky vyjde zo stanu, aby to skontroloval. Tam od údivu stratí dých. Oheň v ohnisku horí. Dokonca ešte jasnejšie ako predtým. Plameň plápolá. Ohnisko je plné suchého dreva. Od strachu sa mu klepú zuby, ruky má úplne ľadové. Načiahne dlane k ohňu, ale zisťuje, že z neho nesála žiadne teplo. Pomaly vkladá do jasného plameňa celú ruku, ale cíti iba chlad. A vtedy to zas začuje. Šum a kvílenie. Zlovestná pieseň. Obzrie sa okolo seba. Odkiaľ ten zvuk vlastne ide, ale nič nevidí. Len to, že na zemi pri súde sú pohodené špekáčiky a o kúsok ďalej leží v piesku chlieb. Ako by ich niekto zámerne porozhádzoval. Opäť sa pozrie vo svetle plameňov na hodinky. Sekundová ručička sa pokazila. Chvíľami sa vlečie pomaly ako minútová a v zápätí sa besne rozbehne okolo ciferníka a poskakuje dopredu aj dozadu ako šialená. Ja som upitý, hovorí si Mark a snaží sa rozumovo uchopiť situáciu. Alebo mám nočnú moru? Alebo mi dal sprievodca do piva nejaké drogy? Snaží sa to predýchať. Urobí pár krokov smerom k vode. Je blízko. Oveľa bližší ako predtým. Ostrov sa zmenšil. Načrie rukami do rieky a umie si chladnou tekutinou tvár. Osvieži ho to. Obzrie sa okolo seba. Mesiac svieti a vidí celkom dobre. Vidí, že niečo je tu inak. Niečo podstatné, čo si uvedomil až teraz. Večer stan rozložili na čistinke, ale teraz je ostrov o mnoho menší. Vrby už nestoja vo vode. Vrby sú bližšie. Obkolesili stan. Vietor kmáše ich konáre, až sa dotýkajú látky. Mark sa musí štípať, aby si bol istý, že nespí, že sa mu to nesníva. Chce sa začať tejto absurdnosti smiať, ale vychádza z neho iba zúfalý vzlikot. Cíti, že ho celého zalial studený pot. Vidí to na vlastné oči. Vrby akoby ožili. Akoby to boli bytosti, ktoré sa po ostrove prechádzajú. Skúša ich skúmať. S rozvahou sa tým snaží vysporiadať. Toto
nie je ľudský svet. Toto je ich svet a on si ich musí uctiť. V tom si spomenie na svet slovanských strašidelných bytostí, o ktorých mu rozprávala matka. Bázeň. Toto prastaré čudné slovo sa mu teraz objavilo v hlave. Hoci ho roky nie že nevyslovil, ale ani len nepočul. Bázeň. To znamená tieseň, des, ale aj úcta. Paralizovaný hrôzou prejde pár krokov k stanu. Vrby sa rozostúpia. Urobia mu koridor. Mark má slzy na krajičku. Vôjde do stanu, zazipsuje otvor a ľahne si do spacáku. Peter stále odfukuje. Ani sa len nezobudil. Mark zatvorí oči a potom sa od strachu rozplače. Mark sa strhne na to, že ním niekto lomcuje. Nadýchne sa, ako by sa vynoril nad hladinu. Otvorí oči. Je to Peter. Ten tvoj budík je dobre na hovno. Zobudil ma až o 10:00. Vstávaj. Mali by sme odtiaľto vypadnúť čím skôr. Kým je ešte deň? Slnko je vysoko. Ostrov zaplavuje ranné svetlo. Mark sa vyplazí zo stanu. Stále sa snaží zorientovať v tom, čo sa vlastne deje. Peter ho súri. Musí mu niečo ukázať. Hlas má vážny. Niečo sa tu v noci stalo. Ostrov je o mnoho menší a hlavne stratilo sa nám jedno pádlo a takmer všetko jedlo. Mark sa konečne postaví na nohy a zmetene sa obzerá. Vrby sú zas ďalej od stanu. Stoja vo vode a vlnie sa v bezvetrí. Nepočul si v noci niečo zvláštne? Lebo ja som spal ako zarezaný. Ale niekto tu na ostrove bol. Niektoré veci rozhádzal a niečo vzal. A v kanoe je diera. Mark sa konečne preberie. Ide skontrolovať plavidlo a naozaj. V trupe lode je asi 5 cm trhlina. Určite nemohla vzniknúť počas včerajšej plavby. Zdá sa, ako by tú dieru niečo vyžralo, či skôr vyvrtalo. Dieru v člne by mohol urobiť aj pád hrubšieho konára z nedalekého stromu. Ale kde zmizlo jedno pádlo? Bol tu vari nejaký votrelec alebo zlodej? Na čo by mu bolo jedno pádlo? A prečo by si nevzal cennú zrkadlovku či peňaženky? Skôr to vyzerá na sabotáž. Niekto možno nechce, aby sa odtiaľto dostali. Mark začína uvažovať, či čln nepoškodil úmyselne jeho sprievodca. Nenachádza však motív, pre ktorý by to urobil. Deravé laminátové kanoe sa Peter rozhodne okamžite opraviť. Do trhliny tlačí kúsky chleba a prelepí ho leukoplastom z lekárničky. Kto to mohol urobiť? Skôr pre seba sa pýta Mark. Niekto sa tu na nás hnevá. Snáď je dobré, že si vzali len trocha jedla a pádlo. Možno to bude stačiť. Ak nás teda nechajú odísť. To by bolo fajn. Mark sa zarazí. Kto oni? Peter mykne plecom. Neviem, prosto oni. Mafiáni? Peter pokrúti hlavou. Nie, to určite neboli ľudia. Prosto oni. Neviem, kto to je. Možno vrby. Do Marka teraz vojde hnev. Napriek tomu, čo zažil v noci, teraz, keď je svetlo, rozum mu zas pracuje normálne a snaží sa situáciu vyhodnotiť ako civilizovaný človek. Vrby? Vrby? Áno? Takže stromy? Vzali nám pádlo, jedlo a prederavili čln? Počúvaj, Peter, akože tebe už úplne preskočilo? Stromy nekradnú ani tu, v tejto balkánskej riti. Toto musel urobiť nejaký človek. Sme tu len my dvaja a ja som to neurobil. Čo? Myslíš, že som to urobil ja? Pozrie na neho chalan vyzývavo. Mark neodpovie.
Peter ďalej opravuje čln a s úzkosťou sleduje, ako sa slnko pohlo a poskočilo nižšie. Zrazu sa rozhovorí. A ten muž včera, ten utopenec, ktorého sme našli? Mark neverí vlastným ušiam. Aký utopenec? Veď sme obaja videli vidru. Sám si povedal, že to nebol človek. Peter si len vzdychne. Mne sa zdalo, že je to utopený muž, ale potom sa potopil a viac sa nevynoril. Vidra prišla až po ňom. Nevšimol si si na tom utopencovi nič zvláštne? Vyzeral rovnako ako ten Cháron, ktorý nás tu neskôr prežehnával. Obaja muži mali dlhý hnedý kabát s kapucňou. Mark cíti, ako sa mu rozklepali nohy. Kolená sa mu trasú strachom, ale ruky sa mu chvejú zlosťou. A to mi hovoríš až teraz? Nechcel som ťa strašiť. Aj tak si bol od začiatku cesty celý posratý. Odpovie Peter vážne a ďalej balí ich veci. Dúfal som, že to prejde. Že nás pustia, no. Tak ale v noci sa vrátili. Mark by zas najradšej začal kričať, ale zarazí sa. Obaja muži zmlknú a načúvajú. Šum vrb zas zosilnel. Blíži sa k ním ako vesmírny chorál. Je to skutočne veľmi blízko, skonštatuje Peter. Prichádza to zo všetkých strán naraz. A má pravdu. V momente sa rýchlo ochladí a začne sa stmievať. Slnko klesá v šialenej rýchlosti za horizont. Len pred chvíľou bolo ráno a teraz pomaly začína vychádzať mesiac. Na oblohe sa ukáže prvá hviezda a potom kosáčik žiarivej planétky. Čo sa to deje? Čo sa tu robí? Mark od strachu najskôr len chraptí. Ale chrapot sa postupne mení na krik a ten na zbesilý rev. V hrôze sleduje, ako na nich opäť spadla noc. Prestaň. No tak, nekrič. Šepká Peter a zapchá mu ústa dlaňou. Zas spustili noc. Nesmieme ich rušiť. Musíme byť neviditelní a potichu. Už žiadne fotky, žiadne nahrávanie a prenasledovanie zvierat. Musíme tu chvíľu mlčať. Viem, že pre vás je to ťažké. Vy, Američania, skrátka, nedokážete byť ani v prírode ticho. Furt musíte mlieť. V Petrovej tvári sa mieša strach a nenávisť. Mark sa mu vytrhne a začína v amoku rozoberať stan. Je rozhodnutý opustiť ostrov čo najskôr. Peter sa ho snaží zastaviť. Teraz nesmieme odísť. Nesmieme hovoriť ani sa hýbať. Musíme si sadnúť a čakať. A ty vieš, čo sa tu deje? Viem iba, čo mám urobiť. Žiaden krik nám nepomôže. Sadnime si k ohňu a čakajme, kým zás nebude deň a kým nás nepustia. Sú blízko a vedia nás zničiť ľahšie, ako my dokážeme rozpučiť mravcov. Našou jedinou šancou je zostať úplne pokojný. Len to nás môže zachrániť. Myslíš si, že nás to môže zabiť? Pýta sa Mark a už nespoznáva svoj vlastný hlas. Môže to byť oveľa horšie ako smrť. Smrť znamená buď zničenie človeka, alebo jeho oslobodenie od obmedzení zmyslov. Nemá nič spoločné so zmenou charakteru. My však zažívame zásadnú zmenu. Permanentnú stratu seba samého. A ako to chceš zastaviť? Pýta sa Mark z prievodcu. Čo od nás chcú? Čo od nás chcú stromy? Ja neviem, možno obeť. Obeť? A ty si magor, či čo? So slzami v očiach sa mu Mark smeje do tváre. Ty si crazy, ty si totálny, poverčivý idiot. Mark je v tejto chvíli presvedčený,
že na tomto opustenom ostrove je so šialencom, ktorý by ho neváhal zabiť. Čo ak si to Peter všetko naplánoval vopred? Odstránil vodáka Karčiho, aby ho mohol sprevádzať. Na ostrove mu pripravil desivé divadlo. Premyslel každý detail a nenechal nič na náhodu. Dokonca ani to jeho smiešné tričko s nápisom Sepultura, čo v latinčine znamená hrob, určite nie je náhoda. Je to jasné. Peter ho chce obetovať, vystrojiť mu pohreb. Určite ide o nejaký šialený pohanský rituál Slovanov. Mark hystericky ukladá zložený stan a všetky svoje osobné veci do plastového suda. Je rozhodnutý nezostať tu už ani chvíľu. Peter sa však na odchod nechystá. Sadne si k ohňu a hypnotizuje plamene. Nie, nie. Nemôžeme ísť do totálnej tmy, Mark. Máme len jedno pádlo a nevieme, ako dlho vydrží ten tenký leukoplast na prasknutom člne. Ale Mark ho nepočúva a ďalej balí. Musíme ísť preč. Voda stále stúpa. O chvíľu zatopí ostrov. Ja sa tu nemienim utopiť. A ani tu nechcem zošalieť. Peter len meravo sedí pri ohnisku so zopnutými rukami ako v modlitbe. Mark ho chytí za mikinu a chce ho postaviť na nohy. Márne. Dvihni sa. Musíš ísť so mnou, rozumieš? Ja som tvoj zákazník, tvoj šéf. Dobre, dobre, dám ti ďalšie 300, okej? Okay? Nie, nie, dám ti 500. Len odtiaľ to vypadníme, čo najskôr. Mark vytiahne z vrecka balík červených 100 korunáčok a hodí ich Petrovi. Peter sa ich ani nedotkne. Hovorí stále pokojne. Ja som tvoj sprievodca a radím ti, nehýbme sa. Počkajme, kým nám zas ukážu ráno. Nechoďme teraz na vodu. Oni chcú obeť a vypýtajú si ju. Mark zúri. Ak nepôjdeš so mnou, prisahám, vezmem kanoe a pôjdem na vodu sám. Rozhodni sa. Alebo pôjdeš so mnou, alebo tu zostaneš. Mne je to jedno. Ja odchádzam. Peter nakoniec rezignuje. Pomaly sa zdvíha zo zeme. Dvojica do opravenej lode vloží plastový súd so zbytkom ich vecí. Peter schytí pádlo a obaja otlačia čln na nepokojnú vodu. Mladí vodáci sa plavia temnou riekou. V tme všetko splýva. Voda, zem, brehy, aj nebo. Všetko je to jedna jednoliatá čierna hmota. A v nej sa ozývajú tie dunivé zvuky. Niekedy pripomínajú činely, inokedy znejú ako gong, streľba, hlas trúby či ľudský spev. A stále sa približujú. Mark zreteľne cíti, že ich niečo prenasleduje. Už stráca nádej, že sa odtiaľto dostanú von. Mark sedí opäť na čele kanoe. Snaží sa v tme rozoznať aspoň nejaké obrysy. Ale vidí len čiernotu. Ako by plávali vesmírom. Vie, že jeho osud je v Petrových rukách. Vie, že ho bláznivý mladík pokojne môže zozadu ovaliť pádlom. Ticho vzliká, aj keď mu to je trápne. Zrazu cíti, že jeho sprievodca začal pádlovať opačným smerom. Čo je, čo? Kde nás to ťaháš? Zreve strachom. Ja nechcem ísť naspäť. Vyhýbam sa trámom vo vode, vysvetľuje Peter trpezlivo. Nezabúdaj, že máme deravý čln. A nie, nie, ty nás vedieš naspäť do divočiny. Cítim to. Chceš ma obetovať? Ideš zlým smerom. Vzliká Mark. Peter mu pokojne oponuje. Nepoučuj ma, lebo sa odtiaľto nikdy nedostaneme. Toto je delta. Rozvetvuje sa a ústi do iného sveta. Niektoré ramená sú mŕtve, iné nás zavedú späť k ľuďom. Ak netrafím tú správnu cestu, zostaneme tu zaseknutí. V Markovi vskypí hnev. Nechce tu zostať na veky. Neverí mu ani slovo. Vytrhne Petrovi pádlo z ruky a chce sa zmocniť kontroly nad loďou. Obaja sa začnú biť o pádlo. Čln sa kníše. Mark je zúfalý. Ak má byť niekto obeťou, nebude to on. Bude to Peter. Z celej sily vrazí rukoveťou pádla mužovi do tváre. Peter vykríkne.
Z hlavy sa mu leje krv, ale v tej tme nie je nič vidieť. Mark pochopí, že ho musí úplne doraziť. Uštedrí mu ešte silnejšiu ranu pesťou. Peter sa nahne cez čln. Mark ho schytí pod krk a začne ho škrtiť. Keď jeho telo ochabne, pádlom ho vystrčí z člna do temnej rieky. Nič nevidí. Len počuje čľupnutie, keď telo dopadlo na hladinu. Ako šialený, začne kričať do tmy. Máte ho tam! Berte si ho! Berte! A nechajte ma odtiaľto odísť! Zdá sa mu, že vrby radostne zašumeli. Dokonca sa konečne objaví mesiac a osvetlí vodu. Peter pláva na chrbte a Mark v mesačnom svetle vidí, že jeden z ostrých konárov prebodne Petrovi hruď. Temnota na Dunajskom ramene sa pomaly rozplýva. Presne ako dým. Je krásny slnečný deň a Mark sedí sám v kanoe uprostred mŕtvého Dunajského ramena. Je tam neuveriteľné ticho. Keď sa rozhliadne okolo seba, vidí, že je nedaleko drevenej búdy, kde začínali svoj výlet s Petrom. Kanoe s jedným pádlom vyťahuje na breh. Pri búde opäť sedí bradatý starec. Dvihne k Markovi oči a uškrnie sa. Ale, a vy tu čo robíte? Vari ste neboli stanovať na ostrove? Mark váha, či má povedať pravdu. Bledý starec našťastie nečaká na odpoveď. Pred pár dňami v jednom ramene našli v koreňoch stromov zamotaného utopenca. Mal rybami vyžraté oči a veľkú ranu v hrudi. Chlapi vraveli, že mu chýbalo srdce. Mladý chlapec, ale skúsený vodák. Škoda ho. Bol bubeníkom v miestnej kapele. Mark neodpovie. Len vráti kanoe a pádlo, dá starcovi do ruky pár bankoviek a vyberie sa smerom k autobusovej zastávke. O pár minút už sedí v poloprázdnom autobuse na ceste do Bratislavy. Hlásateľ v rádiu spomína, že únos prezidentovho syna sa stále vyšetruje. Počasie má byť aj dnes teplé a slnečné. Až večer má prísť mierny vietor. Mark si spomenie, že nedávno zabil človeka. Zovrie sa mu hrdlo, ale opakovane sa presvieča, že to musel urobiť. A kto vie, bol Peter vôbec človek? Nie duch? V pondelok mu zavolá Karči. Veľmi sa ospravedlňuje, že nemohol prísť na vodu. Nevedel, ako má dať Markovi vedieť, tak v sobotu ráno zavolal do miestnej krčmy, ktorá stojí blízko pri zastávke autobusu. Nechal tam odkaz, že má virózu a nemôže prísť. Ak tam uvidia postávať strateného Američana, nech mu to odkážu. O žiadnom Petrovi nepadla ani len zmienka. Mark všetko vypočul a povedal, že je to v poriadku, nehnevá sa. Nasledujúce dni číta všetky slovenské noviny. Hľadá zmienku o utopenom Petrovi v Dunaji. Ale nikde nič nenájde. Žiadna správa, žiadna polícia mu nezvoní na dvere prenajatého bytu. Mark sa do jazykovky už nikdy nevrátil. O týždeň si kúpil letenku do štátov. Keď pristával na letisku v Atlante, uľavilo sa mu. Už bol doma, na západe, a cítil sa v bezpečí. Chcel spoznať svoje slovenské korene. Spoznal ich. Má plno šialených historiek, ktoré bude rozprávať na pive. Bude každému vysvetľovať, že na východ od Viedne sa začína tajomný, divoký a barbarský kraj sveta. Tak mu to vravievala jeho matka. Veď aj ona odtiaľto, kedy si dávno, raz a navždy utiekla. Nezhasínaj.